Čaute ľudia, moje meno je Viktor, vítam vás pri ďalšom videu a keďže Lidl má od zajtra slovenský týždeň, tak dnes si ukážeme, ako si robiť zemiakové placky a ja mám naozaj perfektný recept od mojej babičky, čiže určite vám bude všetkým chutiť. Je trošku taký netradičný, možno, že ho nepoznáte, ale naozaj vynikajúci. Čiže začneme tým, že si zoberiem 0,5 kg zemiakov, ošúpané zemiaky si nastruhám, ale nie na tomto jemnom struhadle, ale na tomto hrubom. Na tomto jemnom struhadle nebudeme preto strúhať zemiaky kvôli tomu, lebo by pustili strašne veľa vody, čiže potom to cesto by nám zobralo veľmi veľa múky a keďže by tam bolo veľa múky, tak by potom nasali veľa oleja a budú také masné. Čiže my použijeme toto hrubšie strúhadlo, aby sme mali také hrubšie slížiky a uvidíte, nakoniec budú chrumkavejšie a bude v nich menej oleja. Zo zemiakom môžeme trošku vody aj vytlačiť, takto na odumývadlom. Ale zase nie úplne všetku, aby nám tam trochu vody aj zostalo. Ďalej budeme pokračovať tým, že zoberiem jedno vajíčko. Vajíčko si pridám do zemiakov. Ďalej jednu plnú lyžicu hladkej múky. Naozaj veľmi málo tej hladkej múky. Dokonca kebyže tam nedáte ani hladkú múku, ani vajíčko, tak sa vám tie zemiaky, kebyže si len tak dáte na pamicu a opečete si ich z obi dvoch strán, tak by sa vám aj tak spojili a mal by si takú zemiakovú placku. Čiže zatiaľ takto tú jednu plnú lyžicu. Ďalšou netradičnou vec, ktorú si pridáme, bude kyslá smotana. Ja tam pridám približne jednu plnú lyžicu, takú kopcovitú. No a táto kyslá smotana nám tam spraví naozaj takú jemnú chuť. Čiže zemiakové placky budú zvonku úplne perfektne chrumkavé, také čipsy, ale znútra budú mekučké, vláčne, úplne vynikajúce. Čiže pridám si jednu plnú lyžicu takúto kopcom a nakoniec už len ochutíme dvoma stručikmi cesnaku, sodou čiernym mletým korením a veľmi dôležitá vec, veľa majoránky. Cesnak je najlepšie, keď si ho rozpočíte, lebo budete mať úplne najemno, alebo si ho úplne najemno nasekáte, podľa toho, ako vám to vyhovuje. Ja pridám tie dva stručiky. Ak máte radi viac cesnak, tak kľudne si pridáte viac a keď menej, tak samozrejme menej, je to podľa vašej chuti. Majoránky približne tak dve čajové lyžičky. Soľ. No a čierne mleté korenie. Zemiaky budú aj tak ďalej púšťať vodu kvôli tomu, lebo sme ich osolili. No a vy sa teraz nemôžete zlaknúť, nemôžete teraz začať pridávať veľa hladkej múky ďalej, ako keby aby ste mali to cestičko hustejšie. Naozaj nech tam je trošku vody, to neprekáža, je to o mnoho lepšie, ako by ste potom mali mať zemiakové placky nasaté oleja a bolo by to celé zle. Čiže na chvíľku ich nechám odležať, no a medzi tým si zoberiem olej, no a pridám si olej do panvice a rozohrejem si ho. Tak pridám si približne takú 0,5 cm vrstvu. Ako môžete vidieť, vidíte, pustila sa mi šťava z tých zemiakov a vidíte z toho cesta zemiakového, alebo to ani nie je cesto, ale proste z tej hmoty, že tie zemiaky tam vlastne prevažujú a to je ten základ. Olej máme zohriatý, teraz si stiahnem teplotu, nech není príliš horúci, no môžeme si pridávať zemiaky. Čiže ja si pridám takto jednu lyžicu a pekne si ich roztiahnem, pridám si to druhú. Zemiakové placky máme hotové, no ako môžete vidieť tú štruktúru tých zemiakových placiek, to úplne je tam ako keby také hranolčeky chrumkavé. Zároveň vnútri, keď to takto oddelím, sú v podstate mekučké, jak tam je tá smotana. No a my ešte tieto zemiakové placky jedávame s acetofilným mliekom, normálne si takto pridám do hrnčeka mlieko. A máme to také sobotnejšie jedlo, naozaj niektorí to používajú ako iba prílohu. Ale keď si takéto perfektné zemiakové placky spravíte, dáte si ich 5-6, tak je to úplná bomba. No takto si ich namáčame do mlieka. A tá kombinácia je úplne vynikajúca. Úplne počítať, jak chrumka. Ale zároveň tie placky sú vnútri mekučké a vonku chrumkavé. Ak sa vám tento recept páčil, vyskúšajte si ho, napíšte mi dole do komentárov, ako vám chutilo. No a uvidíme sa na budúce a čaute.